Přepraši, to bylo mnoho, jo? Ideme hrať... Ideme hrať Roblox po... Dobre? Ako, ideme... Čo keby sme dali do toho češničku na dom tu Among Us spoločný? Dobre. Ja idem hrať, ja idem za tebou. A to... A budeme to hrať 5 hier. Najprv bola Murder Mystery 2, takže doporučujem to aj vám. Mám diváci jeho, tak ja už to ľúbujem, pretože ma to sere. Tak ale čo ideme hrať? Budem hrať spolu. A Color Block. A potom mám ešte dve hry a potom už... Toto sa zahráme dve hry tiež? A potom ide čerešnička na torte. Poďme si zahrať Among Us. Ešte potom dve hry a to... No, a potom na konci bude čerešnička na torte. Budeme, jak chce, alebo jak chcete, alebo jak chcete naše spoločné videá, než točíme spolu, tak viete, čo dajte. No. Na jeho dajte 40 lajkov a na môjom dajte 120. Ako a môžete sa vám to zniečiť. 80. Aby sme boli. Ak dáte viac, tak bude stream, kde si budem chcieť to s vami s fanúšikmi. Tak neviem ako. Denča, ne? Čus, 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 to som ja. Čus, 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 to som sa mi... Počkaj, čo mám. Ako zaujímalo by ma... Kto vyhral? Kto vyhral? Ja už som nás do... Dan, vytratím. Mám 20 level. Ja mám o tretí, lebo nehral som to. Je to fakt zábavná hra? Nebočkaj. Orange! Ja som... Ale mi to... Doriči, vieš, čo sa mi stalo? Mne... Mne to kašlo len. Vieš, čo sa mi stalo? Tak ale... Bo, aha, čo sa mi stalo? Mne sa stalo to, som sa nemohol hýbať. Ak chcete spoločné videa, tak napíšte do komentárov, aj jemu aj mne proste, že chcete spoločné videa. Ale jak nedáte tú hranicu, končíme na YouTube. To zase nie, ja nekončím, ale dávame si pauzu. A to fakt nechcete, to fakt nechcete. A nechcete, dúfam, aby sme zabudli na vás, čo ste vy topoví najlepší ľudia na svete. Ako neviem, ale Vanessa, ty za chvíľu. Bo ja ti prejem, aby si vyhral, lebo mne sa to úplne buglo, takže... Nevyhral som. Už si umrel aj ty? To nevadí. To nevadí, máme ešte veľa šancí. Vlad, to čo mám na hlave... Nerozoberiem, Vanessa. Pozeraj, máš toto. Ty nemáš toto, že? Čo, kde si? Toto. Ty máš mačíka? O, to neviem. A ja mám mačíka! Pozri, aký som hot. Pozri, ak som hot. Ja som hot jak čokoládka. Ja sa kúkaj. Ja som hot jak čokoládka. Poďme na to. Klasik mod. Klasik mod. Klasik. Klasik. Klasika je dobrá. Dobre, ale mám napad. Čo keby sme predĺžili video na 10 minút? Ja už mám 10 minút. Green, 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 green. Green mám. A ja. Aha. Ale ja som padol. Ale to verí na prr. To verí na prr. To verí na hovne. To verí na hovne. Fucking tovr. Nenavím tovr. Aha, vidíte. Vy proste ste tam. A proste najednou. Sa iba trošku po... Esa, vyhraj. Tak je padlo. Už ti tam iba dve. Sorry. Ne, rip. Rip. Dajme ešte jednu hru. A dobre, a potom to ideme hrať niečo. A potom ideme hrať poslednú hru. Potom dáme
poslednú hru. A daj klasik, lebo táto verejná karta. Mne to kašlem. Ja sa napojím do úplne inej hry. Takže my ideme ďalej? Ja nejdem už ďalej, lebo ako tá hra je o ničom, lebo tam proste iba furt tak dookoľa. Nie, je to práve dobrá hra, ale... No. Teraz si zahráme ja... simulátor. Áno, ja sám už dobrý pro. A kvôli tomu v tejto hre budeme bez Maťa, lebo ho nenávidím. Ja idem hrať snovy. Mohli ste to vidieť u Houseboxa, u Riderka. Ale keď ty mi takže... dodali môj z jedného bilionu. Ja mám iba jedno. A to si na mňa zlý, aby som ti dal za to milionové. Zadarmo. Tak ako ľudia nechápem, ale ja prosím hrať snovy. Advent Christmas. Zazme do adventného Christmas. Osedel som tam dávno. Jak sa nechal šaliť, že tam nebol? Som tam bol. Dneska som tam bol. Som tú hru hral. Ideme tradenúť niečo, keďže toto hra je iba o tom. Takže. No ľudia, si klasná kamera, takže hlavne sa. A ideme hrať zase. A mne by zaujímalo, či viete dať do... do Vianoc, prosím vás. Chcel by som taký vianočný darček, že 10 follow. A vieš, že to nedáte? Ja to viem. Ty máš žiarivých. Ty máš žiarivých? Čo? Nie. To on. Počúvaj. A ľudia, ináč, ako dal by som hranicu? Ináč prestajem natáčať. Ako prijal by som si hrozne, aby ste dali proste 10 follow do Vianoc. Máte 4 dní pomaly. Sú iba tie, takže to je jedno. Ja som fú. Mačo? Čo? Bilionový. Dal accept, dobre. A tak ja mám taký lepší. Čo som všetko vlastne dala? Odraží všetkých tvojich petov. Ja podobne. Ale mám bejno. Mám bejno. Potom. Ale máš silného, lebo ja mám silný. Bilionový, trojkový bilionový s jednou hviezdičkou. A svietím. Jaj. Dobre. Je to furt ako? Poďa, môžeme sa aj skúknuť? Môžeme sa aj skúknuť, či už mám na autičkom. Ja sa budem zatiaľ odhrábávať. Sneh som podal a teraz mi úplne bugla kamera. Takže je to... Zatiaľ? Úplne. To ti nevypláti. Ako? Nie, ešte stále na ní nemám. Dobre, ideme ťažiť. What? Čo tu robí zombie? Nechápem. Pardon, sa ti si... Moja neteľ je uchylná. Chtela mi pipíka. To je, môžeš dať na to. Aj! Koľko žlutý dolar, kúrenik. A teraz ideme na tú trešničku na dorte. Among Us. Ja nejdem. To ideme 3 hry. Bez Maťa. Dobre. Aj Maťa s Maťom sa... Každý vidí. Máme svoje video. Keď ľudia len, aby ste vedeli, s ním nebudem hrať už nikdy. Nič. Tak si nehraj. Myslela som si, že budem mať lepšie ľudia. A mne sa vám nechce. Mne zase ma nemôžeš nutiť. Ja môžem ho nutiť. By si sa rád dnes vedela vymyslieť, že som na oce povedala, že... Čo?
že je rozmaznená. Rozmaznená. To som nepovedal? Nie, hovorím, že Sara si to vymyslela. Že som mojej kamarátke povedala, že je rozmaznená. Kúdia. Držím. Lebo ako, jak chcete pokračovanie z tohto simulátoru, tak mi dajte, ale teraz ideme hrať Among Us. A možno budeme aj s ňou, keby tam je málo ľudí. Koľko máš ľudí? Treba hovoriť, že mám aj málo. No, tak ako idem hrať Among Us, po dlhom čase idem hrať Among Us s ňou. Povedz mi, že ty budeš hlavne, hlavne. Počkaj, ešte nie som pripojený. Spinnavad. To je obrúbičko. Ja to mám aj. Vidíte ľudia, ako to mám? My sa nechcem načísť Among Us. Perfect buddy with a perfect smile. Perfect buddy with a perfect smile. My sa nechcem načísť Among Us. Sorry ľudia, ale ako... Tak nechoď hrať. A už ide, dobre, chváľa Bohu. Ok, po dlhom čase, my je Among Us. Mne sa to musí... O, vlastne vidíte môjho frajera, meno to si aj videli. Prosím. A mne, že mu budete spamovať. Jak mu napíšete? Ste mŕtvi. Brzy tak. No už tu máš. Kot. Počkaj, ešte nie. Ešte nie. Hovor, rýchlo. Teraz. E. Počkaj, E. K. J. L. Gf. Nejde, Lopnik. Nejde, Vanessa. Nejde, Štas. E. No. K. L. Tak ty si spôsob. Ek. Jo, L, G, F, rýchlo! L, G, F. Tak to ti už kašle, možno... Ale bože, tak hovoríš rýchlo! No však... Dobre, však, ale odpluj sa, bože. Zrovna, keď som mi postor. Tak, ideme hrať každý vlastnú hru, lebo táto pani je úplne šikta. Ale Maťu, ja som... Impostor, to nesmieš odmietnúť. Nie ako dva impostory. Dobre. Prečo mne sa nedá pripojiť si? What? Dobre. Poďa sme tu. Nie je malo ne impostor. Daj šansu. Keby budem impostor, mám mega šťastie, ale viem, že som crewmate. 3, 4, crewmate. Mama vidí, že som to, je? Ja som... A teraz sa premením v niekoho. Ešte nemôžem. Čo si? Crewmate? Ja už natočujem 20 minút, ľudia. Ja natočujem 14 minút. Na začiatku sme chceli hrať, som chcel hrať PUBG, ale v PUBGčka je taká blbosť. Ako, hrať ju rád, ale niekedy je to blbosť.
Vlastne si sám zvej impostor. A ja sa stanem s vami, že nebudem impostor. Vyros. Neviem, ja som zostal na dva. Ja som bielo nekým. Ja som není impostor. Kašlem to. No oni obidva hlasovali za mňa, takže... Mala som sa rada. Bola som dobrý impostor, že? A idem do ďalšej hry. Počkaj. Ideme do ďalšej hry. Podzická. Daj 4 z 8. Takže rýchlo E. E. J. J. A. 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 D. F. D. F. Máš ďakujú šancu, ne? Ja si gadžu. Ja som to spiela, ma si gadža. Ľudia, nepýtajte sa, čo tu robíme. Iba si tu proste hráme a možná si ga robíme divné. A toto dáme, že to nie je pre deti, takže nebojte sa vysoci. A nie, vy ste najlepší, vy ste najlepší. Ona je socká. Ale nie. A potom toto je, že nie je to pre deti. Ja vidíme tu takistý pohľad, Angu. Kámo, teraz nečum. Pipíka, ja to napíšem. Pous. Mám toky, pipík. Sorry, to nemôže byť pre deti. To nemôže byť. Nechom vypnúť zvuky. Mne to nefunguje. A nebojme si, čo sme. Ja sa strašne bojím, že bude tam posto. A tam môžu byť dva vás. Učasný. Ty si impostor. Ja som energiner. Nie, ty si healant. Pozri, ja som energiner. Ja nesom impostor. Vám ja to bude tento 12-kový. Vám ja. Zhlasujte za to. Fot, no co, 4, 14. No co, 14. Zjeba škrabka. A ma, jaký ťa škrabka? Aha, Maťo, jaký ťa škrabka? Čo to robí? A keď to vidia mama, ako to vidia mami? Alebo tátkovia. Ako to vidíš ty? Ako to vidíš ty? Ujdeme stále. Čo? Čakaj. On bol impostor! Som to vedel. Že iba jeden. Ja môžem ísť do ventky. Ja idem kartičku robiť. Maťo, vieš, jak je tá... Tlačiace room. Tak tam nechoď. Pri ňu. Ty si impostor. Ty si medic. Kto to je? Lex alebo... Tlačiba, kto to je? Neviem. Že si kýkla, Lex. Koho? Lex. Kde je Lex? Po mne on je tam. Čo ide voltovať? Čo? Prečo za mňa? Ja sa kúkam. Mama. Ale nie. Dobre. Tak je isté. Ale ty, váš not an impostor. Oni sú debili, oni ťa vypili.
A, tu je impostor. Kde? Tuto s nami lieta. Maťo? Chce ti povedať iba s Bohom. Prečo nezdechnem? Haló? Haló? Pomericho emergencing. Čau. Maťo, ja odlietam do teplých krajín. Čau, odlietaj. Doriti, všetci povedajme. A fakt? Šum? Šum? Ty kam odlietaš do akých teplých krajín, kde sú teploškovia? Lex, it's Alex. Nie, podľa mňa to je tento Rosebor. Bra. Nie, ja dám toho Lexa. Ja dám. On vyzerá mega sas. Lex vyzerá mega sas. Lex vyzerá mega sas. Lex je mega sas. On je sas. Ja nemôžem voltovať? Môžem voltovať u možka? Kokos, každý... Jeden. Dobrde, dopípa, ja nechtiel. Nepýtaj, kde sa však to robíme? To nemôže byť obsah pre deti, Vanessa. Tak ja dám, že to nie je pre deti. Ok, mám kartičku. Ježiš, to je sekunda už. Možno nájdeme čelo. Idem nájsť teba. Maťo, ja chodím za tebou, možko. Maťo, pozri sa za seba. Nevidím nikomu. A toto zase zhasol. Som pred tebou. Kedy debil. Som pred tebou. Nevidím ťa. Máčo. Nechoď pred tebou. Stoj. Som pred tebou. Mňa niekto kilne. Som pred tebou. Čo si ma behol? Počka. Áno, som v tej diere. Pred ktorou stojíš. Áno. Dozdám zase energiu. Lex. Jak, no... Maťo! Zobýva otečka, taký sexy kočka. Vezmu si ťa do pekla. Poď ešte. Jebaj mi poliči. Maťo, rýchlo. Do! Lex. Ja hlasujem do toho Rosebro. Podľa mňa fros... Jak on nebude impostor, ja sa kýle, ja budem... Ľudia, toto je dosť dlhé video. Kámo, moje video už má 20 minút. Pomaly 20. Moje 30. Pôlminútové video, ľudia, budete mať na TikTok. Na TikTok! Podívať na YouTube. Máte má 51 minútové video. Vydám, tak my môžeme natočiť aj hodinové. No čo? YouTube nám dáva money, bulk money. Dáva YouTube, že nám dáva bulk money. Maťo? Maťo, že nám YouTube dáva bulk money? Ja ti potom to tak poviem. Konečne som... Chod do ryti. Je to Lex. Snažil sa ťa zabiť. No nie som si istý, či je to Lex. Ale myslím, že je to Lex. Gordim. Aha. Je to Gordim. Gordim! Podľa mňa to je Gordim, ale on nie... Nie, ty! No. On vyhrá. Vyhral. Ja som nebol impostor.
Čo vode, ja ťa vidím. Ahoj, Vanaska, vidím ťa. Jomu, ktoré mi to doplo. Počkaj, ja sa môžem prevteliť. Počkaj, to čo som spravil? Ja neviem, ale čo som spravil, ale zrazu dal som toto projekt. Čo to znamená projekt? To znamená, že možno je sexuálne. Dobre. My máme kontaminácie. Ja nemám kúkať. To nie je 18 plus ľudia, už to trvá pol hodinu. Na ja som, áno, gotim. Gotim, vedel som. Mám 4 level. No, čo? Dobre. Máme da play game, vaj sa play game schádať. Ja idem do inej hry. Čakaj, idem sa pripojiť na teba. Suki, suki, Tásali, po? Po, po? F, J, S, C, C, F, F, T, T. Yes! Ja som to stihol. Ja som to stihol do 5 sekúnd. Ale hodí, Gori. Kde mal lízať? Kde si? Ticho, ticho. Nejtryp. Crewmate. Ja nie som impostor. Máte poznať zvuk impostora. Ale ja som... Ukáž. Ja viem, kto je druhý impostor. On sa tu pre všetkým prevtelil. Dobre. Vieš, kto je impostor? Do. A ja viem, kto je impostor. Ja. Mano lidí. Ale nedáš ma. Daj toho druhého, daj môjho druhého. Daj druhého. Tento, Lexurek. Ale za mňa nehlas. Dobre, ale ty ma nekilníš. A necháš ma vyhrať. No ani necháš vyhrať, tak, to, tak ťa nahlasím. Dobre? Ne, dostať na zadek. Ne, kasem. Vezmu si si to peklo. Ja som vyskočil jak zajac. Som ti stala hole. A som ti starala toto. A vieš, že som ti to nechťa spíšla. Jde mi tam píšať fokáč, poď. A pak už nerob. Fajn. Koko zahážu. Mačo! Mačo, ja si to musím píšiť. Ja som fakt krýva. Mačo, hráš! Ja to dám, že 18 plus. A ja? Ja to robím pekne. Chod, Dorit. Nechod za mnou. Ja nejdem za tebou. Tak ty si. Ja ťa nahlásim. Počkaj, nie, ja sa idem zmeniť. Ja som to nechcel teba. Dobre, som zase ja. Som to zase. Vaj sa vyzdechnete. A potom si máte radšej ísť. Máte, ja ti chcem len povedať. Na budúce si vypni zvuky, aby som to nezistila, ok? Bežte. Dobre, je to. Dobre, Maťo? Na budúce si vypni zvuky. Ja som ťa chcel sleknúť. Ale nie, ja som chcel sleknúť henty. Ja som myslel, že tam bude iba jeden, by som mu tam sekol za masnú. Ja za ním napísať. Nie, Vane, sa prestaň. Mačo, ona to tam napísa, ona ťa asi videla. Poďte si... To si ty... Ja to nie som. A jak to vedia? Ja to skúsim. I'm sorry. I love you. Nenávidím ťa. Ja som za teba nevoltovala. Ja som voltovala za niekoho iného. Ja budem to niečo konečne čakať. Dokiaľ mi prší tých 90 sekúnd. Čo budem čakať? Aha. No ako ti... Udereť! Teba nesekne, slúbujem. Ty
dva nesekněm. Já se ti budem vyjíbat. Já tě nesekněm. Kamu to forma? Já nevím, já jsem tě nezavřel. Jsem tě nezavřel, to ten druhý. Tvoj druhý nežije. Ale on může. Reaktor! Ah! Já tě najdem zabít, já jdem opravit reaktor. Tak se nahal sám seba. Já jdem opravit reaktor, já budem jak každý normální krumej. Já jsem krumej. A na budoucí prosím tě vypni zvuky, aby jsem to nezjistila, dobře? A dáme next game, ok? Lebo ty už nás pomínáš, jsem to na impostora, já? Já jsem vyhrál. Ty už, Alvajnce, já teraz nebudem impostor, ty jsi moc časí. Alvajnce. Myslím, že bychom měli šťastě, že my dva impostory. A mi poje, že... A mi úplně, že... Ale keby jsme byli dva impostory... Tak si vymeníme role. My úplně, že bzum, bzum, brkeke, bzum, bzum, brkeke. Ale lebo bychom to spravili tak, že já budem, že já se shapenem za teba a ty za mě.